Danko. Dávku. Dobré ráno. Ráno bylo před 3 hodinami. Co? No to nemyslíš vážně? Čo? Ako to bude vyzerať? Jak lusk? Čo, pomôžem niečo? Fúha. Mne to dnes stal ľavou nohou. Žartujem. Čo ťa boli krv? No, asi som nejako zle ležal. Musím si kúpiť nový vankúš. Mám ťa pomasírkovať? Jej, to by si bola veľmi zlatá. Srandujem. Choď vysypať smeti. Niečo zábavnejšie pre mňa nemáš? No, môžeš umyť okná. Každý rok o tomto čase ich umývame. Ale poč, nemôžem radšej miešať polievočku. Vieš čo mohol by si, keby si vstal o 3 hodiny skôr?